počasie len o málo lepšie. Express počasie. Ale myslím, že záhradkárom vyhovuje aspoň teda to, že poprší konečne doma Škarba aj s predpoveďou a informáciami o tom, čo nás čaká. Či? Áno, dnes bude prevažne oblačno, treba počítať s prehánkami, búrkami, ale tie zrážky budú intenzívnejšie na západnom Slovensku než na východnom. Teploty dnes okolo 24 stupňov Celzia a zajtra pribudne oblakov, pribudne aj zrážok a teploty pôjdu nejaké 2-3 stupne dole. Uleďte si s nami už tento víkend. Milujeme víkendy a vieme si ich užiť. Hráme najväčšie hity, ale aj šopy, pecky a bomby. Nikdy neviete, čo bude nasledovať. Uletený hudobný víkend. Express Víkend. Odviažte sa každý víkend na Expresse. Rádio Express. Čo myslíte, bude táto sezóna úspešná? No tak určite všetkých strčíme do vrecka. A ktorí súperi sú pre nás najväčšia výzva? Rusi? Rusov strčíme do vrecka. Tak potom Fíni alebo Česi? No to určite ne, do vrecka strčíme úplne všetkých. Go Magio Go! Siahnite do vrecka po smartfón a sledujte hokejové zápasy kdekoľvek. Všetkým zákazníkom Magio televízie dáme Magio Go do konca roka zadarmo. Viac na 0800 123 456. Telekom. Zažime to spolu. Toto je polemik. Hej, polemik. A toto? To je tiež polemik. Aj toto? Aj toto je polemik. Ale toto už nie je polemik. Nemáš pravdu, aj toto je polemik. Ja viem, toto je Polemik. Ale toto už nemôže byť. Hovorím, to je nový polemik. Príďte si vypočuť nový album Polemiku na Sony Xperia Tour 2013. Generálni reklamní partneri Sony Mobile a Telekom. Mediálny partner Rádio Express. www.polemik.sk. Dopravný servis Rádia Express. Naživo 24 hodín denne. Presne pol jednej, toľko je práve teraz. Za volanty vás zdraví Tomáš Karba a pozor, cestárov stretnete v Mytnej, pracujú v oboch smeroch, ale cestári pracujú aj v Starej Ľubovni v smere do Ľubotína, tam sa tvoria aj kolóny. Mimoriadne opatrne za Trnavou v smere do Šalpíc, popri ceste ide žena s dieťaťom. Opatrne aj na R1 za Hronskou Dúbravou v smer do Zvolena, kde je odstavené osobné auto, a za Lipníkmi v smere do Prešova hlásite na ceste Kovové Vedro. Mobilný radar jazdí medzi Bratislavou a Svätým Jurom, je to tmavý Passat. Medzi Senicou a Holičom ste videli tmavú Fabiu, medzi Levočom a Spišským Podhradím jazdí policajný Golf, medzi Trebišovom a Hriadkami ďalší policajný Golf a mobilný radar jazdí aj medzi Michalovcami a Sobrancami, tam je to zelená Fabia. Na rýchlosť pozor aj za Madonicami v smere do Trnavy, za Novými Zámkami v smere do Šurian, za Žarnovicou merajú v smere na Veľké Pole. V Kysuckom Novom Meste